Morning, everybody. We will start with the main media briefing in a short period of time. Please come closer. A very warm welcome from our side to our third stage of the BMW IBU World Cup Biathlon here in the scenic venue in Le Grand Bornand. Tak presne takto, ako ste mohli vidieť v úvode tohto krátkeho príspevku, začína každý svetový pohár a pred každými pretekmi máme takýto fotobriefing, ktorý má na starosti hlavný fotomanéžer IBU Cristian Manzoni. A na tomto fotobriefingu sa my fotografi dozvieme základné pravidlá a upozornenia, ktoré sa týkajú daného svetového pohára. My si dnes predstavíme niektoré zo základných pravidiel, ktorými sa každý fotograf na svetovom pohári musí riadiť. Pravidlo číslo 1. Prejavujte rešpekt voči športovcom a dobrovoľníkom. Pravidlo číslo 2. Nikdy nestojte pred televíznymi kamerami. Pravidlo číslo 3. Nikdy nestojte pred reklamnými panelmi. Pravidlo číslo 4. Nepoužívajte blesk. A pravidlo číslo 5. Nejakým spôsobom neobmedzujte pretekárov. The first rule, most important on all the venues, is to show respect. Keď sa rozprávame o rešpekte, tak súčasťou prejavovania rešpektu voči športovcom je čistenie topánok. Znie to zaujímavo a zvláštne, že práve na biatlone si musíme čistiť topánky, ale keď sa pozriete za mňa, tak zbadáte trávnaté plochy, ktoré sú zároveň aj plné blata. No a my fotografi sa často pohybujeme medzi tým po takýchto plochách, keď sa musíme presunúť z jednej časti trate na druhú. A pokiaľ by sme so zablatenými topánkami behli na trať, tak by sme ju znehodnotili, pretože športovci by namiesto snehu pretekali na blate. To znamená, každý z nás predtým, ako opustí túto plochu a vstúpi na trať, musí si topánky očistiť. Rovnako, ako keď idete k niekomu na návštevu. No a zároveň je to do istej miery aj prejavovanie rešpektu voči vám divákom, ktorí sa chcete pozerať na biely biatlon, kedy športovci pretekajú na snehu a nie na blate. Každý z nás, pokiaľ chce tu pracovať, potrebuje mať so sebou akreditáciu, na ktorej má uvedené, kam sa môže dostať, kde sa môže pohybovať. A takisto musí nosiť vestu alebo takúto pásku na ramene, ktorá organizátorom hovorí, čo ten človek môže v danej oblasti vykonávať. Konkrétne moja páska má nápis NF Media a znamená, že som zástupca médií pre našu národnú federáciu. Čiže som fotograf, takisto sprostredkovám komunikáciu medzi inými médiami, ktoré potrebujú niečo od nás. A prípadne pokiaľ zahraničné médiá alebo IBU potrebujú komunikovať s našimi športovcami, tak sa často obracajú aj na mňa. Everything clear? Yes.